Ešte v polovici roku 2014 Národné centrum vodného póla zmenilo prevádzkovateľa. Po spoločnosti Fortischem ho prevzala prievidzka spoločnosť Bale. Centrum bolo výrazne podfinancované a nevyhnutne potrebovalo investície. S opravami bazéna začali 12. januára tohto roka. Práce idú podľa plánu. Už koncom januára by mohlo byť Národné centrum vodného póla opäť otvorené pre verejnosť. V lete, v letných mesiacoch sme si všimli, že na tej starej pôvodnej fólii sa objavujú také hnedé flaky a vyzeralo to veľmi zle. Nemalo to vplyv žiadny na kvalitu vody, tak sme sa rozhodli v podstate nejakým spôsobom reklamovať práce a materiál. Reklamácia bola uznaná. Na základe toho sme sa vlastne rozhodli pre výmenu tejto fólie. Niektoré práce súvisia s časťou reklamácie, niektoré sú nad rámec, lebo sa v podstate chceli by sme niečo vylepšiť, trošku ešte doladiť. Počas oprav narazili aj na ďalšie nedostatky. Napríklad popraskané trysky, ktoré už netesnili a hrozilo podmytie fólie. Ďalšia vec, vyrovnávame prepadové žlaby, ktoré sú kryté takými mriežkami a nie všade tie mriežky pasovali, tak aby to všetko bolo v podstate rovné. Tak toto je jedna z vecí, ktorá nás tiež zdržuje 2-3 dní, ale proste musíme ju spraviť. Nový prevádzkovateľ plánuje bazén napustiť už 26. januára. Keďže voda bude studená, len 18-stupňová, vyhriatie bazéna určitý čas potrvá. Radi by sme to už budúci víkend okolo toho 30. januára mali v prevádzke, v 100% prevádzke. Jednak 31. sa hrá ligový zápas vodnopolovej ligy medzi Novákmi a Topolčanmi. A zároveň nám prichádza aj reprezentácia Ukrajiny na týždňové sústredenie. Národné centrum vodného póla využívajú najmä športové kluby a reprezentanti. Ako nám prezradil vedúci plavárne, bazén chcú viac ponúkať aj verejnosti a dosiahnuť dennú návštevnosť okolo 300 ľudí. Rekonštrukcia centra má k tomu prispieť.